Takže čaute ľudia, moje meno je Kubisko a ja vás zdravím pri mojom ďalšom videu. Dneska tu máme Still a Brain Rot a táto hra je už trošku známa. Hralo to už 1,1 miliardy ľudí a ja už som to tiež hral a nie je to zle, ale neviem, akože nie je to zle, ale nie je to nič také, že proste že by ma to ohúrilo, ale no dobre, takže tu máme Nobiny Pizzanini, ok, divné meno. Budeme zarábať a tu máme napríklad Boneka Ambalabu za 5000, ale robí 60 za sekundu. Takže tak no, ja teraz idem kúpiť čo najviac nubov, aby mi veľa zarábali a možno, že by som aj niečo mohol ukradnúť. Tu na. Ale nie. Musím ísť domov, ok. Tu má diamantových. Ok. 11. 5, berem toto, počkaj, poď. Prosím, ešte, poď. Nie, skoro, nevadí. Ok, ideme si zobrať peniaze. Ako môžete počuť, tak som trošku nachladený, ale to vôbec nevadí, lebo videá sú natáčať úplne ľahké. Takže tak, ja teraz idem kúpiť čo najviac nubov, aby som mohol mať balerina cappuccina za 100 000. No škoda. A som dostal nejaký efekt. Nechápem, že čo to je, ale ok. Ideme si zobrať naše peniaze a prepáčte, ak budete počuť veľa, že akože si berem, nie že berem, že smrkam, ale akože sorry no. A hodilo by sa nejakú bejsku, že by odomkli a poď, balerina cappuccina, poď, prosím, poď, nie, nevadí. Ok, ideme zobrať peniaze. 257 to vôbec nie je veľa, takže by som potreboval buď viac nubov, alebo tu máme 200, ale počkať, toto musím zobrať, poď. Ok, poď. Tu zoberieme teba? Áno, ok. Dobre, takže už sme upgradeli. Máme Lila. OK, takže zamkneme bejsku a ideme tu sa popozerať, že či nemá niekto nejakého dobrého brainrota. A toto zarába už 3 doláre na sekundu. To je dobré, počkajte, idem sa vysmrkať. OK, som späť. Takže ideme niečo, aha, tu je turetka. To môžeme potom kupovať niečo v tom, tu je Rainbow Spin, free spin za hodinu, OK. Tu máme krásne, si zoberieme peniažky, máme 600 dolárov. Tu nakúpime Team Cheese. Tak toto akože, no nič. Ideme tu pozrieť nejakých petov. Viem, že tu sú nejakí akože tu je napríklad tralala. Ale tak no. Takže už tu máme Team Cheese. Robí 5 dolárov za sekundu, takže to je super. Zamkneme sa. Zoberieme peniaze a ideme ďalej. Tu pozerať. 5025. OK. Diamantový lila. Bereme. Ja sa idem pozrieť tu na začiatok. Tu nebudem tak stať. Tu je tung sahur. OK, idem pozerať a keď niečo zaujímavé nájdem alebo niečo, tak vám to hneď poviem. OK, takže je tu tralala, ale stojí 10 miliónov a ja na to nemám. Škoda, ale robí 50 000 za sekundu, ale nebí ma.
Ja ti nejdem ukradnúť, ja na to nemám peniaze. OK, tu máme fuj chat. Ideme tu zobrať team cheese a ideme zobrať peniaze. Zamkneme baseku, samozrejme, lebo proste budú krádnuť. A akože neviem, čo by chceli ukradnúť, ale už máme 1220, 1200, neviem, proste máme 1200 dolárov, takže tak no. Skúsim niečo, nie. Potrebujem viacej na nejakého takého 1200 tu na sviny na bombardino. OK, nevadí, no dobre, poď. Takže a teraz už by som išiel predávať nejakých nubov, lebo už ich máme veľa a proste potrebujeme miesto na lepšie. A tak no, a mohli by sme ísť niečo ukradnúť, ale to by sme museli mať veľké šťastie, idem sa pozrieť. A tu na typek má toho tralala, ale tak Rainbow Machine has been activated. 10% šanca na Rainbow nejakého peta. Aha, OK. Ale ja peta. OK, ja si idem pre peniaze. A keď budem nejaké peniaze mať, no tak skúsim niečo kúpiť. A tu na sviny na bombardino robí 10 dolárov za sekundu, čože je výborné. A tu na je Rainbow tung sahur. Čúha. Prečo som povedala čúha? Nevadí. Ideme pozrieť nejaké bejsky. Tu na má tralala. OK. Nie, rage. Aha. Tak toto som dostal úplne, že super. Som dostal rage table a ma to tráplo. OK, super, akože. Počkaj, ja ho... zachránil som. OK, a bereme balerína kapučína. OK, prosím. Poď. Áno, máme balerínu kapučínu. OK, tá robí 500 za sekundu, takže toto je výborný upgrade. Takže tak no. Super, takže ja si idem teraz našetriť na niečo dobré, lebo... zlatý svin na bombardína, či jak. OK, cappuccino assassino. Ten nie je zlý, ale nemám na ňo peniaze, nevadí. Tu na nič. Ale zobrali sme balerina kapučina a tu na jeden sused môj, asi tento, zobral tralala. Takže akože frajer, nemá tu tralala. Ale nie, má tu tralala. Takže tak no. A na Rebirth potrebujeme 1 000 000, tripy, tropy a tung sahur. OK, takže tung sahur máme. A tripy, tu na to otvorené. Čo zoberieme? Toto. Orangutiny, ananasiny. Nie. Kde mám? Poď. Áno. To chceš? Áno, OK. Takže máme tu na už dobrých petov. A on robí 1700 za sekundu. To je výborné, ale teraz musíme mať furt zamknutú baseku, lebo nikdy neviete. Čakaj, to nie je tripy tropy. OK, teraz už len potrebujeme peniaze na Rebirth, takže ja sa ozvem, keď budem buď mať našetrené na Rebirth, alebo budem mať niečo zaujímavé. OK, takže teraz tu išla balerina kapučina, ale už ju niekto zobral, lebo ja som nemal peniaze na ňu, takže nevadí, no. Škoda, mohli sme mať balerinu kapučinu ďalšiu. OK, a tu už môžeme predávať Lirili Larila, Team Cheese, Diamantový Lirili Larila. Tieto tu na tento rad celý môžem predať už. A máme tu na diamantové
diamantovú Mero Truličína. Takže to je dosť dobré a zarába 188 za sekundu. A tu nám máme, akože Tung Sahur není dobrý, ani Trippy Tropy, ale musím ich mať na rebirth. A akože mytického orangutiny, ananasiny a baleniu kapučínu má to je frajerina. A tu nás sa otvorili dvere, takže bereme Kokofanto, Elefanto. Poď, poď. Nie, nevadí. Balerina, poď. Ku mne. Teraz ju idem strážiť, aby mi ju nikto nezobral. Poď. Áno, OK. Máme 2 baleriny kapučiny. To je pekné. Yes, to chceš. OK, takže ja idem ďalej. Počkaj, Kokofanto, Elefanto. Nie, ja na neho nemám, ja potrebujem 5 miliónov. Nevadí. No OK, idem šetriť a keď budem mať niečo zaujímavé, tak začnem natáčať. OK, takže tu na týpek mal odomknuté, dostal som sa tu. A teraz zoberiem tralala, lebo zarábam najviac, ale teraz on si ma nemôže všimnúť. Musím sa tu nejak schovať za tralala. A ináč mohli ste si všimnúť, že konečne mám vlasy. To je... Nie! Musím sa respawnúť. Nie. Tak tu nám mi týpek ukradol orangutiny a ananasiny. Nie, tak toto bol asi ten najlepší, čo som ho mal. Takže teba teraz zabijeme. Tak a ideme naspäť tu na typkovi. Tu nahore. Tam má dosť pekných tých. Ale nič, no. Zatiaľ tu nebolo nič také. Keď sa vám video bude páčiť, môžete dať like, odber, podporí ma to. A ideme cesta za 100 000. Kľudne mi pomôžte. Dajte nejaký pekný komentár a budem sa tešiť, ak ma proste podporíte. A už mám 915 000 a potrebujem 1 000 000, takže to budem mať za chvíľku. Takže teraz rýchlo tu nás si pozbieram. Takže budem mi ľúto týchto na petov, dajme tomu, hej. Ale akože musím, že by som mal viacej, OK. Tu je Chef Krabadabra, či jak sa volá. A teraz musíme ich zamknúť. Rýchlo zamknúť. OK. A mali by sme mať... Nie, nemáme. Musíme ho mať. Počkaj, aha. Tak on je drahý. Ja som to na ňo minul. A on mi ho ukradol. No nič, no. A tu je ďalší Chef Krabadabra, či jak. 150 000. Ja si počkám, že dokým príde pred moju bejsku a potom ho rýchlo akože zvediem, že by prišiel pred akože do mojej bejsky. OK, rýchlo, poď. Áno, máme ho. Ty staj, choď preč, to je moje, to je... Ty. Akože čo? Akože pred mojou bejskou ma budeš zabíjať, hej? Chlapci, choďte stať preč. Poď, zatvor. Yes. Takže ty si tu dovtedy, dokým ja poviem. No poď, ale neviem ho trafiť. No, zomri. Choď heď. Ešte, poď. Choď preč. Ešte, choď preč. Budem ťa dovtedy búchať, dokým sa aj neodídeš. Musíš sa respawnúť, alebo niečo. Ja ťa dovtedy budem búchať. Choď preč a už aj mňa vypol. Super. Ešte, poď. Zomri. OK, ja sa idem pripojiť do ďalšieho serveru, lebo on mi tu bude kradnúť proste. OK, ľudia, takže som na inom serveri. A no, nie je to tu až také dobré, ale nevadí, no. Tu je jedna taká dobrá bejska, ináč nič. Akože taká bejska, že je tam... zatvori. OK, poď, dobre.
pohoda. Je tam, že jeden pet, takže nevadí, no. Ideme kúpiť niečo. Poď. No, to nechcem. Ballerina cappuccina. Kupujeme. Podľa mňa nám niekto ukradne, ale za skúšku to stojí proste. Dobre, teraz si na ňu budeme dávať pozor. A máme ho úplne na konci. OK, zabijeme ho. OK, poď. Poď. Ešte, prepáčte, že sa to tak seká, neviem, čo sa deje. OK. Čo sa stalo? Nie. No OK, ja idem pozrieť Wi-Fi a hneď som tu. OK, takže som tu naspäť na inom serveri. Sice bez baleriny kapučiny, ale máme tu že takú bombu, že to je koniec normálne. Teraz to je otvorené. Poď. Tralala. Berem. Dostal som. OK, takže už som späť. A máme tu na ďalšiu mapu. Tu nám môžeme skradnúť. Wow. Tak berem tu na... Toto. OK, poď, prosím. To dáva 1300 za sekundu. Poď. Zatvoriť. A ideme ho zabiť. Poď! Nie, neber moje... Tak ti treba. Pekne. OK, takže máme tu na Frigo Camelo, Buffo Fardello. A teraz idem už fakt, že šetriť na Rebirth, lebo sa mi oplatí. A ty čo tu chceš? On sa nevolá, že sú, ale že sú. Čo je? Poď sa byť. No nič, no. OK, takže tu na... chlapec nemá nič. Chudák on. No nič. Chudák on, fakt. Ideme... tu na čo je? Toto chcem. Glorbo Frutodilo. Choď. Ja to musím zase kúpiť už. Sa neoplatí. Zatvoriť. No, dobre. OK. Tu na kus budem teraz... Nie, o chvíľku to mám. Nie, 20%, nevadí. To dáme. To fitneme. Jak by povedal MG Fitman. Chudák Glorbo Frutodilo sa tu len tak váľa po zemi. Zlatý tung sahur. Zlatý šimpanzini bananiny. OK. Nie, no nič, no. Teraz ideme pozbierať pekné peniažky. Pekne, krásne. 750. A tu je, ale nie, Rainbow. Fluriflura. Prečo by si vymýšľal také meno? Keď 20 sekúnd a chlapec tu nám má, že bombíny, guzíny. A bombardíro, krokodílo a hore nemá nič. Nie, ja mám otvorené. Počkaj, teraz musíme teba zabiť, OK. A zatvoriť, OK, stihli sme. Dobre, respawnil sa. A tu na niečo by mohlo byť niečo dobré, akože fakt padnúť. Ale OK, však akože, tak no. 800 000, poď. 900 000, poď. Tu je zaseknutý Talpa di Ferro. To sú strašne divné mená, akože v tejto hre. No nič, no. OK, ale už by sme mohli mať našetrené na Rebirth. Nie, ešte 20 000. Tak teraz. Áno, máme 1 milión. Takže index a môžeme ísť Rebirth. A nemáme nič.
OK ľudia, takže toto bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte like, odber a nejaký pekný komentár. A tak, keď dáte komentár a like a follow, proste mňa to podporí. A tak, takže to je pre dnešné video všetko a čaute.